Klavirista sa pýta po koncerte svojho najlepšieho kamaráta, že čo hovoríš na ten potlesk? Senzácia, kde si zohnal toľko príbuzných? To je smutné. Kamaráti, čaute, ďalšia epizóda Huroniek je tu s Peťou A s Kamilou. a ešte s... A dnes tu máme opäť hostia. Dnes to bude na takú hudobnú nôtu, lebo naše pozvanie dnes prijal klavirista, skladateľ a grafický dizajner Ivan Zadrabaj. Ahoj, Ivan. Ahoj. Zdravím všetkých poslucháčov aj vás a teším sa, že po dlhej dobe zase môžeme sa rozprávať o veciach a zároveň to niekto bude počúvať. Je to vždycky... My dúfame, že to veľa ľudí bude počúvať. Však tí príbuzní, ako v tom vtipe nejakých podplatíme, aby si to vypočuli. Počuj, Ivan, ja ťa mám vo svojich poznámkach napísaného ako Ivan Zarábaj. Nevadí? Nie, volajú ma aj, že Ivan Zapredaj, Ivan Zarábaj, Ivan nepredávaj. A všelijak možné, tam tie slovesá akože pasujú, čiže ja sa na tom zabávam. Je to variovateľné. Ivan Zabávaj. A Ivan Zabávaj je fajn. Ale to nie je veľmi aktuálne, lebo pri rozprávaní vtipoch v tom nie som veľmi. My sme sa Pani zabavili. copywriterka sa nezaprela. Presne. Ja som videla na tvojej stránke, že si to zmenil na také, že Ivan Zadrabej. Áno, Bej. To je dobré. Pôvodne to mal byť v podstate taký, že názov kreatívne, akože vychádzajúci z nejaké kreatívy. Lebo strašne sa mi páčilo, že bye, že keď niekomu zakývaš, že ahoj, ahoj, akože po anglicky. Ale to mi prišlo, že ja nechcem, aby mi niekto z klientov povedal, že bye, tak si hovorím, že zostanem pri proste svojom mene. Že radšej by ti mohol hej. povedať Zarabaj. Alebo Zarabaj, to by bolo lepšie. Takže upustil som od toho nakoniec. Chápeme. Kamila si tam šťuká. Je to počuť? Kamila si robí poznámky. Ja sa musím ešte tiež aklimatizovať, ale myslím, že sa to celkom dobre rozbieha. Takže... Ale tak ja vám poviem aj, čo som si hneď zapísala, lebo my sme sa tu na začiatku ešte bavili, teda vy dvaja ste sa bavili a ja som nechápala. Čo je to dizonancia? Aj toto som si nestihla ani zapísať, ale že čo je to trápny akord? Čo je to trápny akord? Že to je, ktorý je trápny, akože... Ono ich je určite veľa, ale väčšina tých najtrápnejších vždycky zaznie vtedy, keď proste ten klavír je úplne že rozladený, vieš? Že není špatné alebo trápne hrať dizonantný akord, ako to, keď zahraš proste takýto akord na proste rozladenom klavíri. Vtedy to je jak z hororu, alebo proste úplne z takej panoptikálnej, nechutnej, trápnej scény. Čiže rozladený je Ale trápny. môžeme to ukázať, lebo tu vonku je rozladený klavír pred našim štúdiom tuto. My si dáme po tomto podcaste takú hodinu. My Rýchlo tu školu môžeme klavíra. natočiť ináč potom do videa. Ako ho to Áno. bude zaujímať, tak ho nájde na našom Instagrame. No a teda ten dizonantný akord je aký? Pre takýchto ako nevzdelancov v hudbe, ktorí vlastne ani nevedia, čo tu dnes robia. Jak by som to vysvetlil? No, tak dizonantný akord je taký akord, ktorý v podstate znie nie ľubozvučne. To je akože najjednoduchšie vysvetlenie. Ale keď už chcem byť trošku viac konkrétnejší, tak tým, že máme tie rôzne stupnice a módy v tej hudbe, v tej hudobnej teórii, tak v podstate dizonantný akord vzniká vtedy, keď tam nejaký tón v rámci tej stupnice proste nepatrí. Takže vznikajú rôzne alterované všelijaké módy, akordy a v tomto asi ten jazz a jazzová hudba a hudba 20. storočia je najviac tam proste poznať, že tam sa aplikujú tieto harmonické. My sme začali tak veľmi in medias res, čo je super, ale aby sme sa trošku možno držali nejakej chronológie, tak ja som ťa uviedla ako skladateľa a klaviristu, ale aj ako grafického dizajnera. Čiže vyzerá to tak, že ty máš tak celkom rád, keď sa ti tak prstíky klžú po klávesnici, akékoľvek. Áno, To, že si doma nachystala toto? Vieš čo, Toto je dobré. To už si nechám pre seba, či ma to napadlo teraz, alebo som si to nachystala doma. Kamila, uč sa. Áno, potvrdzujem, toto mám rád, keď sa tie klávesy, či už písmenkové alebo čierno-biele, šmýkajú pomedzi moje prsty, takže využívam to. Horšie, keď je to spotené, lebo keď sú spotené prsty, tak aj ten klaviristický výkon Je taký spotený.
je spotený a zvoraný a keď aj na tej klávesnici píšeš, tak nie je to nič príjemné, keď máš spotené ruky. Ale keď voláš s klientom a vieš, že sa mu proste páči nejaká vec, ktorú si vytvorila, tak je to vždycky fajn. Aj od toho potom sa tešíš, zatvoríš ten videohovor a otvoríš si nealkoholické pivo, ideálne, keď je ešte pracovný čas. To si sa rýchlo ako skorektoval sám seba, dobre. Ale začneme na tej stupnici. Kamila, počúvaj. Ja sa klávesu C. Ako? Aké? Od klávesu C. Áno. Ja len aby som veci uviedla na pravú mieru, ja som hrala tak ty na klavíri. Veď aj ja. 3 roky, ako dobre Ja ty 5. Ale ja viem aj spievať na rozdiel od teba. A aj dobre skákať do reči. Ďakujem. To už začíname tú kysuckú fázu podcastu. Teraz je taká kysucká fáza. To pani Kysučánka v koženej bundičke, čo sem prišla, si myslí, že je ako nejaká hudobníčka, ako oproti mne si. Áno, neberiem ti to. Ale oproti Ivanovi nie. No, takže vrátime sa zase k našemu hostovi. Ale ja som chcela povedať, že viem, že to začína C-čkom. Dobre, to je skvelé. Ja som sa ťa totiž to chcela opýtať, že kde ty si začal s tým klavírom? Kde som ja začal? Týmto pozdravujem svojho otca. Ahoj. Ahoj, otec. Ktorý pri nástupe na normálnu riadnu základnú školu, tým, že on je hudobník, tak mal jednu jedinú podmienku, že zakiaľ žije on a žijeme v slnečnej sústave a slnko je stále v pôvodnej verzii, že nás ešte nezhltlo, tak akým musím vychodiť, áno, akým je zem plochá. A kým nás nezastiera saharský piesok. Takže proste jeho podmienkou je, že musím proste spraviť tú zúšku, keby čo bolo. A bol to konkrétne klavír. A on ti ho aj vybral, alebo ty si sám vybral? My sme došli, on mi v tomto nechal voľnú ruku a došli sme proste na to prijímacie konanie do tej zúšky v Nových Zámkoch a on mi povedal, že tak pozrite, že už keď je to forma povinnosti, tak budem dobrý tata, tak si aspoň vyber ten nástroj. A ja 10 minút sa tak kúkám po tých ostatných deťoch, si tam proste vyťahujú tie gitary a spev a triangle a husle a neviem čo všetko proste. Triangle sa dá študovať na zúške? Nie, zatiaľ nie, ale možno, že a tamburína, vieš? Že budem mať nádej, ale ja neviem ani rytmus vlastne. Jedného dňa budem prvý učiteľ triangla, možno. Kamila, môžeš byť prvá žiačka. Keď budem neúspešný skladateľ a neúspešný klavirista, tak budem učiť triangel. Ale tento to je náročné. Ťa tak vystrelí počúvaj svojej kariére, že triangel ako zabudneš na ňo. Tak potom pošli faktúru. No, veď už sme dohodnutí. Dobre, potom. Čiže pokračujem v tom príbehu a ja som sa tak akože sledoval tú analýzu tých detí, jak sa tam proste vyberajú, neviem čo spievajú, proste tam je tá komisia, pani učiteľky a tak. A teraz ten myšlienkový pochod toho dieťaťa. Vieš, proste už v tom veku 7 rokov hovoríš si, že kurník, no si v patovej situácii, nedá sa ustopiť, lebo však poznáš svojho tatka, že koľka mi je. Že tak skús kalkulovať s tou situáciou, že proste vyber si aspoň ten najjednoduchší nástroj. Tak ja hovorím samému sebe, že však prstíky, keď dáš na ten kláve, však to nejako bude behať, však mám ich 10, vieš, lebo hlas máš jeden, ten musíš trénovať, ale 10 prstíkov to proste však zvládneš. Lenže paradoxne klavír je jeden akože z najkomplexnejších a najťažších nástrojov. Ja by som nadviazala ešte na to, ako si hovoril, že vlastne vďačíš za to otcovi. Že myslíš si, že je to teda dobre, aby ten rodič kvázi to dieťa trošku nútil do toho nástroja a možno ho tak tým spôsobom udržal pri tom, alebo to vie byť kontraproduktívne, alebo je to také individuálne. Lebo ja som tiež chodila kedysi na klavír, ale ja som po 5 rokoch prestala a mne to teda rodičia dovolili, že môžem skončiť. Ale zamýšľam sa nad tým, že ak by ma možno že prinútili, alebo by mi to nedovolili, že či by si bola niekde inde teraz. Či by som bola tam, kde ty. Napríklad. A história sa opakuje, ty svoje dieťatko nútiš chodiť na nejaký hudobný nástroj? Nie, on chodí rád. Aha. To je fajn. Lebo on musí chodiť rád. Ja som tiež musel chodiť rád po určité obdobie. Ale skúsim odpovedať na tú otázku. No, v prvom rade je to akože dosť individuálne, ale platí pravidlo nejakej disciplíny. No, proste aj u tých deťoch je možné si všímať, aj u tých najmenších, kedy ešte ani nevedia rozprávať, že keď uvidia nejaký nástroj, ktorý vydáva zvuk a majú možnosť sa ho dotknúť, tak sú schopní tam proste stráviť pol hodinu. A aj veľa takých kaviarniach, kde sú takéto klavíry, neviem, to je jedno, upravte ma slovenčinári, tak si všímam deti s mamičkami, že proste už niekedy musia tým detičkám povedať, že proste už poďme, lebo musíme ísť, neviem čo, oni by tam proste strávili pol dňa. No lenže v momente, kedy tomu dieťaťu ty začneš ukazovať, že ako to robiť správne a efektívne, ako proste tú ruku treba posadiť a tak ďalej, tak v momente môže vzniknúť nejaký istý blok, lebo už je to niečo neprirodzené, lebo proste hudba je o tom, aby sme sa hrali, lebo zámer je toho sa hrať. Ale v momente
tie deti musia prísť na to, že budovanie tej techniky toho ovládania toho nástroja, to je jedno, či je to flauta, alebo aj spev je v podstate nástroj, akože hlas, tak je potrebné mať naozaj tú disciplínu. Čiže je to individuálne. No tak v prvom rade, keď dneska je taká doba a tie deti tak vyrastajú, že v podstate tie povinnosti im ubúdajú a tie technológie umožňujú vlastne stále byť v nejakom nábehu na ten dopamín, čo vlastne znamená, že tie deti lenivejú doslova, všetko si snažia uľahčiť a keď do toho rodič nezasiahne, že teda minimálne tie krúžky a tá hudba bude takou povinnosťou, tak možno, že tá vlastná psychika ich proste v tom nebude podporovať ďalej. Takže ja si myslím, že do určitého momentu tá povinnosť zo strany rodičov by proste mala byť, lebo tá naša slovenská kultúra alebo celkovo kultúra sveta závisí od toho, že či tie deti majú proste nejaký základ, nejaký prehľad. A na západe to funguje, tam proste kdokoľvek, či sú to doktori, chirurgovia, ITčkári, tam keď sa deje nejaká akcia v zmysle, že sa stretne nejaká rodina alebo nejaká partia, tak každý dokáže vytiahnuť proste gitaru a zaspievať. A mnohokrát schovať do vačku túto našich všelijakých rôznych ľudí, umelcov. Takže podľa mňa ten vzťah cez tú kultúru sa takto buduje. Od malička. A keby som sa chcela teda dostať tam, kde si ty, akože na tvoju úroveň. No ja som študent ešte stále. Tam som sa aj chcela dostať. Ale ty teda okrem toho, že si skončil konzervatórium, tak teraz... Neskončil. Nie, môj príbeh je taký, že po základnej škole ja som sa vždycky chcel som sa venovať nejakému dizajnu a pracovať s nejakou kreatívou a ja som po základnej škole išiel na umeleckú školu so zameraním na dizajn, lebo zase otec do toho opäť vstúpil racionálne, že tak je fajn mať muziku, všetko je to veľmi krásne, pekné, ale potom tá prax a tá realita môže niekedy v tom živote priniesť také rôzne otázky. A keďže som aj ja už tak nejak chápal tie súvislosti, tak som si vybral, že ten dizajn môže byť proste taký nejaký štartovací bod toho, ako sa obživiť, čo teda vyšlo. Takže som išiel na umeleckú školu s grafickým zameraním. Ale zároveň stále žila vo mne taká žilka, že chcem sa venovať tej muzike. Či už profesionálne alebo neprofesionálne, na tom nezáleží. A potom po skončení tohto stredoškolského riadneho štúdia som išiel na 2 roky znovu na strednú, na konzervatórium na 2 roky. Lenže ja už som v tom čase bol v podstate full-time zamestnaný človek. V dizajne. Že ty si v dizajne, áno. popri práci študoval konzervatórium. V podstate áno. Čo bolo veľmi náročné stíhať a snažili sa mi moji pedagógovia vždycky dať taký správny pohľad na vec, že ešte kým je čas, mal by si sa študovať a vykašľať sa na peniaze. Čo aj akože rozumiem tomu, ale ja si reálne už v tom kolobehu, ako som bol zaciklený, že na čom som ja pracoval proste v tej dobe a kde som vlastne nachádzal skúsenosti, inšpiráciu, nedokážem si predstaviť, že by som sa toho vzdal. No ja som sa chcela len dostať k tomu, že ty teda aktuálne stále študuješ na Akadémii umení v Banskej Štiavnici. Áno. A ja som sa chcela dostať k tomu, že či vlastne na to, aby som sa dostala na takú úroveň s tým klavírom ako ty, potrebujem viac talent alebo viac tej oddrilovanej driny za klávesami. Že čo je v podstate, toto mňa napríklad zaujíma nie len pri klavíristovi alebo pri akomkoľvek hudobníkovi, že či je to viac o tom talente a druhá je drina, alebo je to viac vydreté a môžeš byť možno, že aj menej talentovaný, ale dokážeš si to proste tými hodinami tréningu nejako vydreť. Ja som za názor a hovoril to jeden známy profesor na VŠMU, že vlastne 10% je kvázi talent a 90% je drina, čiže predispozícia, nejaký základ. Kamila? Ja potvrdzujem, tu kývkam hlavičkou. To máš ako s jazykom. No proste, keď to dieťa sa v určitom ranom proste veku a ten jeho mozog sa dokáže adaptovať na jazyk, tak sa dokáže naučiť aj 3 jazyky úplne prirodzene. Tak keď sa chceš 20-ke učiť jazyky, už je to také trošku náročnejšie, čiže áno, pokiaľ sa pýtaš na tú technickú vybavenosť, to znamená, že jak proste sa dá naučiť hrať na klavíri technicky, že hráš nejakého proste Chopina, nejakú baladu alebo Rachmaninova, tak tam je človek limitovaný svojim vekom a tou pamäťou v zmysle, že muscle memory a tak ďalej, proste tie receptory, ten mozog sa stále proste vyvíja. Je to ako síce špongy, ale čím sme starší, tak tým menej sa do neho vlastne vojde. A to pohybové ústrojenstvo je tiež potom viazané na to, že to sú v podstate minimálne tých 10-15 rokov, kým si aj to dieťa vybuduje nejaký už prirodzený aparát
ktorý dokáže ovládať bez toho, že by musel nad tým rozmýšľať. Čiže niektoré veci sa stávajú prirodzenými. Tak. Čiže našich 3 a 5 rokov na klavíri, Peťa, je... Aj dokopy, keby to dáme, aj tak stále málo. Tak vždycky sa to rozdeliť na tú profesionálnu dráhu a tú neprofesionálnu. No ale teda myslíš, že 50-tník, nejaký odhodlaný, by alebo sa dokázal? Alebo niekto, kto sa chce naučiť nejaké základné skladbičky, alebo sa naučiť nejaký základný jazz a proste byť v tom orientovaný, tak jasné, že sa dá. Chce to viac úsilia, viac času, ale všetko proste má... Nikdy nie je neskoro, ja som za názor toho. Super, krásne si potvrdil moju teóriu presne, že vlastne všetky tieto veci, ja som o tom rozprávala aj o kreslení, že vlastne pri každom takomto umení ide iba o to, že koľko času si tomu ochotný venovať. Že samozrejme, že nejaký možno, že talent na začiatku, ale v podstate podľa mňa ten talent ťa iba dovedie ako keby k tomu, k tej špecifikácii, ktorej sa chceš venovať. Vieš, že dieťa napríklad, ja neviem, na výtvarnej v škole chvália, že ide ti výtvarka, tak on si povie, že tak možno sa budem tomu venovať, že tam môže byť náznak toho talentu bez nejakého úsilia, ale vďaka tomu, že vidí, že mu to ide možno trošku lepšie ako iným, tak tým časom sa už vie veľmi zdokonaliť. No ja som teraz veľmi sklamaná práve, že. Z čoho? No ja som dúfala, že... seba? Nie, ja som dúfala, že za všetkým musí byť 90% talentu. A prečo si sklamaná? To veď práve, že máš šancu. Lebo to potom znamená, že vlastne tí ľudia, ktorých obdivujeme, možno vôbec neboli talentovaní, ale iba si to vydreli. Ale však to nie je preto iba. Vzniká ten akože dajme tomu ten obdiv. Nie je to iba, lebo... Áno, rozumiem, čo chcete povedať, nechajte ma žiť v mojom smutku. Nie, ja to musím povedať, lebo to vôbec nie je iba práve, že to je, vieš, práve, že je medzi nami milión talentovaných ľudí, ktorí sú možno oveľa viac talentovaní ako tí známi. Ako tí netalentovaní. Ale tým, že ja nemali... obdivovať talentovaných ľudí. Tak obdivujú, ja neviem, nejakého uja, čo spieva pod mostom, možno, že má viac talentu ako nejaký slávny spevák, ale tým, že ten spevák, alebo teda ten známy človek mal tú pevnú vôľu. Alebo keby to bolo aspoň 50/50. Ale tak to neviem. Ale vieš, že tá práve, že podľa mňa veď talent... Definícia toho cieľu. Akože za mňa ľudia, ktorí sú úspešní, to je jedno, či sú menej alebo viac talentovaní, je to aj tak o tom mindsete. Proste keď si ty povieš, že nevieš spievať, ale budeš si platiť kokos desiatky hodín, stovky, tisíce hodín nejakého súkromného geniálneho speváka, tak ten dotyčný je schopný ťa nejakým spôsobom posunúť do nejakej úrovni. Samozrejme, každý má nejakú hranicu. A to sa dá aj, povedzme, vymyslím si po 30-ke? Sa naučiť spievať. Že áno. Lebo pri speve napríklad som počula, že tam je akože čím skôr, tým lepšie začať. Tak vieš, určite, tak jak so všetkým. Tak... No napríklad atletika je lepšia začať povedzme, že v 15, aby si nebol zničený dovtedy, vieš. Že sú niektoré veci, že kde je možno, že je lepšie začať sa tomu venovať trošku neskôr, lebo keď začneš v 6 a v 15, tak ty si od 6 do 15 už aj to telo máš viac opotrebované, akože pri tom športe napríklad, nie samozrejme pri každom, ale teda aj nespeváci po 30 majú stále šancu, že? Samozrejme, že áno. Tak čakajte o pár rokov môj prvý album. Keď si predstavím nejakú dobu ľadovú, keď ľudia proste... Keď sme vyrastali? Keď ľudia opekali ješkov v jaskyni? Napríklad? Áno, keď v Kysuciach sa opekali ješkovia v jaskyni, tak proste tí ľudia mali vyvinutý ten hlas do nejakej miery, že proste to kričanie, vzlikanie, rozprávanie, akože nám prirodzené, aj so spevom to súvisí. Takže za mňa niekde každý v genetike proste je schopný trafiť proste čisté Ačko napríklad. Akože v rámci toho. A platí podľa teba, ja som počula od jednej učiteľky spevu takú tézu, že v podstate, že každý má hudobný sluch, pokiaľ počuje, že spieva falošne. A že až ten, kto nepočuje, že spieva falošne, že až ten nemá hudobný sluch. Súhlasíš s tým, alebo je to blbosť? No toto je taká trošku špecifická téma, lebo máš absolútny sluch. A ty máš absolútny sluch? Nie. Čo to je absolútny sluch? Absolútny sluch v podstate je vec, s ktorou sa narodíš a spočíva v tom, že tým, že všade okolo nás sú nejaké frekvencie a hudba a proste je to nejaký druh vibrácie v hercoch, alebo jak sa tomu hovorí, tak ten dotyčný človek naozaj, keď mu zahráš nejaký tón na klavíri, 1 alebo 2 alebo aj 10 naraz, tak ti je schopný vymenovať, lebo on to proste počuje. Pre ňo sú to ako farby, je to niečo, čo si on vie logicky a úplne prirodzene proste spojiť. Wow. Potom druhá vec je čiastočne absolútny sluch a to už je vec, ktorá sa dá vytrenovať. Takže to máš. Áno. To, vytrenované. Nenazval by som to, že to mám, stále je to v procese. Tom nemáš limit v tomto. No jasné. A v rámci
tých študentov, či je to štúdium akože inštrumentu alebo tvorby, čiže kompozície, tak v rámci tých predmetov, čo tam máš, tak je tam aj že sluchová analýza. Takže ty máš normálne metodické postupy, ako sa ten kvázi absolútny sluch dá dosiahnuť. Ale to je asi dosť také vzácne, ten absolútny sluch. Nie? Áno, tak to už závisí proste, jak sa narodíš. A toto, čo si povedal inak o tých farbách, tak to máš? Nie. To sa volá, že synestézia? Ja som tá nižšia kasta, ja som ten proste taký, že niekde sa to tam vo vesmíre skulminovalo počas toho, jak sa mama, tata, nejako tam, tamto. Čiže akože niečo sa podarilo, ale nie som akože nejaký, že druhý Mozart, to vôbec. Ale toto podľa mňa až tak nesúvisí nejako s tým talentom, lebo ako napríklad to mám aj ja, túto synestéziu, len nemám ju vo zvukoch. To je proste jav, kedy ty nejakému zmyslu priradíš ešte aj farbu. Áno, že napríklad pri hudbe je to, že farebný sluch sa to volá. To znamená, že počuješ nejaký tón a ty ho zároveň si spájaš aj s nejakou farbou. Áno. A ja keď som bola malá, ja som to mala s písmenkami a s číslicami. Už teraz to až tak nemám, ale keď som bola malá, ja si to proste pamätám, že povedalo sa číslo 2 a ja som ho videla proste hnedé. Ináč neviem, či toto nemajú... Prepáč, že ti skočím, len napojím sa na teba, že jeden slávny a teraz známy ruský skladateľ z 19. storočia, Skriabin, klavirista, tak on v podstate to tiež mal a vytvoril si svoju vlastnú paletu na základe tých všelijakých tónov. A pracoval s tým v podstate ako maliar, dá sa povedať. To je ináč krásne. Neviem, či ste čítali knihu Narodený v modrú stredu? Nie. No a to písal, teda autor je na... Aj s dňami som to mala presne. No a on je, ten autor tejto knihy je na autistickom spektre a on hovoril, že pri týchto ľuďoch je veľmi časté, že oni čísla majú presne, že ako keby farebne u ktorých týchto ľudí? U ľudí na autistickom spektre. Takže možno som na spektre? Tak ja by som nepovedala možno, ale to už necháme na odborníka. Nevadí, dobre. Ty si teraz spomenul už klasických autorov niektorých. Áno. A mňa by zaujímalo, že ktorý ti je taký najbližší? Zase som spravil ten zvuk, čo má postprodukcia, bude nenávidieť za toto, ale nevadí. To už je jeho problém. Však on to vyzmizikuje. Má hodinovku. Presne. V rámci klasickej hudby mám veľmi rád 20. storočie a neskorý romantizmus. Ak teda môžem vymenovať, tak sú to skladatelia ako Prokofiev, Rachmaninov. Patrí tam aj už spomínaný Skriabin, Stravinský, Šostakovič. Aj Schoenberg napríklad, čo už je trošku také, že psycho, ale dá sa tam nájsť veľa všelijakých zaujímavých momentov. A súčasných ešte žijúcich Arvo Pärt a takéto všelijaké veci. Takže máme my, bežní poslucháči, dajme tomu laicky, šancu to nejako počuť aj v tvojej tvorbe? Lebo ty hovoríš, že ty sa snažíš hľadať nové symbiózy medzi rozličnými obdobiami. A toto my tam vieme nejako nájsť? Vieme to tam... Tak človek, čo pozná estetiku týchto hudobných období, tak môže to tam spozorovať, aj keď nesnažím sa vyslovene hľadať nejaké estetické prvky, ktoré kopírujú, skôr tam vkladám nejaký ten svoj pohľad na vec a možno si proste predstavím nejaké momentum a vrstvím tú hudbu, čo sa mi akože páči, hľadať nejaké prieniky. Aj keď teraz sa kompozícii dosť málo venujem na to, aby som mohol teda fakt povedať, že stále tá tvorba pokračuje, lebo tak musíme byť niečím inšpirovaní a keď človek má aj tú druhú prácu, tak je to náročné. A čo teba tak najviac inšpiruje pri tvorbe? Čo ma inšpiruje? Sú to múzu? Emócie. A nejakú konkrétnu múzu nemáš? Alebo to len vo filmoch je? Máš záujem, ja som sa ku kompozícii dostal... Že môžem sa prihlásiť, keby si mal casting, akože... Čo? Nech sa páči. Múza, jak vzniká múza? No múza je proste prirodzený nejaký jav. Múzu proste stretneš. Áno, je to ako smrť proste. Proste to stretneš. Ale Peťa, si nadprirodzený jav. Na autistickom spektre. Čo si budeme hovoriť? No. Takže kľudne pokračuj. A čo bola otázka? Zaudol som. Že čo ťa najviac inšpiruje a či máš nejakú konkrétnu múzu? Konkrétna múza je ticho. Na to, aby sme mohli si aj niečo vypočuť, čo nás zaujíma. Podľa mňa málo ľudí si uvedomí, že aj ticho je nejaký druh hudby. Počuj, ty mi úplne hovoríš akože z duše. Veď najväčšie momenty v hudbe, najväčšie momenty aj v klasickej hudbe, v tých velikánskych dielach sú momenty pauzy, kedy nie je nič, vtedy to proste niekde kulminuje, niekde to vrcholí. Čiže pauza je tiež ako keby
jak to nazvať? Je to jedna z kociek, súčasť, je to jeden z elementov, ktorý sa zvykne používať. A patrí to k takým možno základným takým intelektuálnym črtám, že v tej klasickej hudbe sa to najviac prejavuje, že to ticho. Ten minimalizmus, vlastne aj súčasná hudba sa orientuje na ten minimalizmus, proste minimal music a takéto všelijaké trendy, takže... A čo láska? Láska môže byť však geniálnou inšpiráciou. Dokonca mám skladbu, ktorá sa volá Láska. Ja viem, tam sa dostaneme. A budú mi ju hrať, čo som sa nedávno dozvedela, je to pre mňa strašná česť. Takže za spodlej dobe si môžem niečo svoje vypočuť. No kľudne nám povedz, kedy to bude. A my... 26. mája, myslím, že to je nedeľa. Áno, je to nedeľa. Dobre. A kde sa to bude dať vypočuť? V Slovenskom národnom divadle. A môžeme si tam normálne kúpiť lístky a prísť tam? Áno. Wow. A nedisponujem nejakými poza chrbát, ja si tiež budem musieť kúpiť. Áno, ja akože tomu rozumiem, ja ti to len chcem avizovať našim poslucháčom, ak by chceli zažiť nejaký takýto hlboký kultúrny zážitok, tak odporúčame. Ale ja som sa chcela len pri tej otázke s láskou dostať k tomu, že hovorí sa, že to nie len pri hudbe, ale aj pri iných teda veľkých dielach, že za takými najväčšími dielami vždy bola buď zamilovanosť alebo zlomené srdce. Či to ty vieš nejako potvrdiť alebo vyvrátiť? Potvrdzujem to. Pre mňa to tiež bola jedna z inšpirácií. A to bolo konkrétne pri skladbe Láska? V podstate áno. Akože aj tam sa to nejako prelieva. Ale tam to není len cez tú bolesť, tam sú to aj proste všelijaké rôzne pekné retrospektívne zážitky a momenty. A to som chcel povedať, že tá láska, však vy ste ženy, však to poznáte, že všetko to má tie svoje rôzne... Tak ako z knížiek. Má to rôzne proste podoby a nie je to len o tom nádhernom idealistickom, ale má to veľa všelijakých úskalí. A pri tej tvorbe to vie byť inšpiráciou. Napríklad skladateľ Rachmaninov on proste trpel depresiami, čiže niekde ľudia, ktorí sú schopní sa vyjadriť, že idú do krčmy a vyrozprávať sa, tak proste takíto ľudia, čo majú takúto predispozíciu, že mať talent nejak sa vyjadriť inak než slovne. Slovo je tiež umenie, ale teraz sa bavíme o skladateľoch. Tak sa dokážu proste vyjadriť nejako. Ja mám pocit, že keď má niekto taký akože vyrovnaný partnerský vzťah, tak vlastne tam máš najmenej tej inšpirácie. No veď áno. Že všetky tie... Takže... Ale veď najväčší umelci, to je jedno, či to je hudba, boli tragédii. Mali proste nešťastie, boli frustrovaní, zničení, zlinčovaní, bez peňazí, bez podpory, bez rodiny veľakrát. Ale ja by som sa vás chcel spýtať, alebo zároveň aj poslucháčov, že myslíte si, že tá kultúra na Slovensku, tak jak ju máme, dajme tomu aj v tých školách a jak sa to prezentuje, jak vlastne tie naše deti a mladí ľudí vedieme k láske, k umeniu a ku kultúre. Myslíte si, že je to dostatočne podporované, alebo sme si vedomí, sme vedomí národ o svojej kultúre? Máme tú kultúru? Ja ti odpoviem otázkou. A vy ste kto? Že sa toto pýtate? Tuto je nejaká arogantná blondína, nám tu vkročila do tohto rozhovoru. Ja som občan Slovakistanu. No schválne, skúste vymenovať jedného slovenského hudobného skladateľa. Slovenského hudobného skladateľa? Normálne, klasického, hej. Okrem teba? Ja ním ešte nie som, nemám Mikuláš diplom. Schneider Trnavský. Výborné, lebo sme v Trnave, čiže Trnavský, Trnava, dobre. Ale nie, akože ináč, touto otázkou si podľa mňa zatiaľ do živého a je to veľmi dobrá otázka aj na zamyslenie pre všetkých. Ja napríklad, čo sa týka, krátka odpoveď na tvoju otázku by bola nie. A napríklad, čo sa týka výtvarnej, samozrejme sú medzi učiteľmi, aby sme to nezovšeobecňovali, lebo je to veľmi akože komplexná otázka. Medzi učiteľmi samozrejme sú osvietení jedinci, ktorí to myslia, vieš, že snažia sa tie deti vzdelávať, viesť k láske, k tej kultúre, k umeniu výtvarnému, hudobnému, ku všetkým. Ale pre veľa učiteľov napríklad sú tieto výchovy iba nejaký doplnkový predmet. Že vieš, že máš krátky úväzok, tuto ti dáme hudobnú, však to nejako odučíš. Že veľmi malý dôraz sa na tieto výchovy kladie, lebo pripadajú asi, ja neviem, menej dôležité, povedzme ako fyzika. No berie sa to ako taká povinná jazda. Akože, že musíme to tie deti odučiť. A zároveň chcem ináč povedať, že aj veľa, teraz som sa veľa s ľuďmi rozprávala aj o vytvárke a tak, a na poslednom workshope som mala jedného chalana, on mal asi, ja neviem, vysokoškolák. A on povedal, že doteraz má traumu z výtvarnej výchovy, ktorú mal na základnej škole. A to bolo úplne, akože mi bolo až smutno z toho, že
ja som sa za neho postavila, chcela som vidieť, akože, či robí dobre to, čo som mu vysvetľovala a jeho úplne striaslo, že prosím ťa, že nestoj za mnou takto, že ja mám z toho úplne traumu, že na základnej škole takto pani učiteľka za mnou stála a nadávala mi, že to robím zle. Vieš, a že toto je láska k umeniu a ku kultúre. Toto sa deje aj s ľuďmi, ktorých sám osobne poznám, že keď mi spomenú napríklad klavír, tak majú vyslovene traumu, že ich proste tí učitelia na tých zúškach v tej ich dobe, keď vyrastali, straumatizovali tým rôznymi tými metodami, ešte keď sa napríklad proste búchalo po prstoch nejakými pravítkami, alebo ja neviem. Wow, to je a toto sú proste akože dosť také vážne záležitosti. Že podľa mňa tieto výchovy na základnej škole, ich cieľ, keby bol iba, že aby tie deti našli lásku k umeniu, to by úplne stačilo. Čo si dobrá, alebo v tom, čo teba zaujíma. Proste keď sa ti páči nejaký obrázok a nevieš, kto ho namaloval, tak podpori to, aha, to bol on, chceš namalovať niečo podobné a proste... Za mňa, akože podľa mňa veľa takýchto traum môže u detí vznikať aj tým, že sa tieto výchovy známkujú. Akože ja osobne v tom nevidím veľmi to je zmysel, lebo... za mňa, nemyslím blbosť, čo si povedala, ale blbosť, že sa to vlastne známkuje, lebo tak... Nemôžeš oznakovať, či niekto má na to nejakú danosť a presne. Akože fakt by úplne stačilo, keby cieľ bol, aby tie deti našli lásku k umeniu. Áno, vieš, nemusia, vedeli sa vyjadriť. Proste nechceš kresliť, ja neviem, temperami, rád kreslíš ceruskou, tak vieš, takisto aj pri hudobnej, ja si tiež pamätám, však ja teda akože neviem až tak dobre spievať. Ja som inak bol presne týmto príkladom, že mňa napríklad v niektorom období, takom začiatku puberty, niekedy tam sa to dialo, ja som mal výbornú pani učiteľku, moju prvú na zúške, ktorá proste vycítila, že tam nejaký potenciál je, ale mňa proste nebavilo sedieť pred notami a cvičiť, že z nôt nejakého Bacha. Mňa to normálne že deprimovalo. Pre mňa pocit, že ja mám teraz 2 hodiny odsedieť pri nejakom hudobnom materiáli, ktorý absolútne ho nepoznám, nemám ho naštudovaný a vlastne prekúsnúť sa do toho momentu, že už ten hudobný materiál, takzvanú faktúru máš v rukách a v prstoch a už sa to potenciálne učíš po malom tempe náspamäť. Tak ja som proste s týmto mal veľmi dlho som mal problém a v tomto bola veľmi profesionálna, že v podstate prestala ma forsírovať, keby nebola, tak ma asi vyhodia zo zúšky v podstate. A pani Palacková, pozdravujem ju tiež týmto. A bola natoľko benevolentná, že nedržala sa tých rôznych štruktúr a foriem, či čo to tam majú tie výkazy, ja neviem, to si teraz spomenúť. Plány. Áno, a dávala mi hrať proste honky-tonky, všelijaké také tie americké ľudové piesne. Inak toto hovoríš úplne, že ako mňa keby si opisoval, lebo toto bol pre mňa jeden z dôvodov, pre ktoré som skončila ja s klavírom, lebo mňa toto že extrémne nebavilo, ale ja som teda nemala takú pani učiteľku, ktorá by presedlala na niečo iné a ja som kvôli tomu skončila, lebo proste ja som trpela pri tom a druhá vec bola aj, že tie moje hodiny toho klavíra trvali 15 minút, že som akože zahrala to, čo som sa mala doma naučiť a odišla som domov. To u mňa bolo, vieš čo? To u nás som normálne, že aj cvičila. V podstate, že ja som došiel nepripravený, koľkokrát som sa aj vyhovoril, že som proste chorý, že nemôžem prísť a to som robil aj mojej druhej profesorke na zúške. Bez ti zožral noty? Áno. Jana Zanis má so mnou geniálne akože zážitky proste. Ja som jej zavolal už 3-krát po sebe, že neviem, niečo mi je, že výhovorky. Lebo nemal som to nacvičené, proste ma to nebavilo. Ale ona tiež prišla s nejakou metódou, že vo mne niečo naštartovala. Ja neviem, jak vlastne ľudia, niektorí takí tí motivátori aj pri týchto deťoch, jak robia, že škrtnú zápalkou a v tom človeku niečo spustí nejaký mechanizmus, ktorý ťa núti tvoriť a máš z toho radosť, máš z toho pôžitok, už je v tom ten dopamín. Ale že jak títo ľudia dokážu proste s tou ľudskou psychikou tak pracovať, aby ťa namotivovali. Vieš čo, podľa mňa, keď sám horíš, tak dokážeš zapaliť aj ostatných. Že ak tá pani učiteľka bola taká, že sama tým žila, tak to ako podľa mňa dokáže preskočiť aj na to dieťa. Do veľmi vážnych tém sme zaťali, ale ja by som sa chcela aj tak odľahčíme vrátiť. To. A neviem, či to teraz úplne odľahčíme, ale mne to nedá pokoj, lebo ja by som sa chcela vrátiť k tomu procesu komponovania. Lebo ja ti poviem, ako si to ja predstavujem a ty mi teraz povedz, že dievča, preber sa. Hej? Ja si to predstavujem, že sedíš v kaviarni. Piješ espresso. Všetky Petine to by som si želal aj ja. Začínajú rovnako. To som aj predstavíš. Sedíš v kaviarni, piješ espresso a pápaš cheesecake. A teraz zrazu ti v hlave len tak z ničoho nič proste udreže taký tón, melódia, neviem čo. Zoberieš si servítku, na ktorej si mal ten cheesecake a ty si to tam proste ceruskou, ktorú random nájdeš vo vačku z Ikei, tú malú,
napíšeš. Potom vypneš Toto sex v meste a dáš sa do reality? Je to tak? Môže sa to tak stať? Alebo je to vyslovene o tom, že sedíš za klavírom a komponuješ? Má to každý individuálne. Sú ľudia, ktorí naozaj tú muziku počujú a tým, že napríklad majú, jak sme spomínali, ten absolútny sluch, dokážu si proste zapísať konkrétne tóny a harmóniu už vlastne bez toho, že by počuli to na nejakom nástroji predtým, než by to zahrali. Vedeli by sme si to povedať napríklad na príklade tej tvojej skladby Láska? Vieš, že ako to vzniklo? Ja len dodám, že ona vlastne inšpirovaná básňou Pavla Orsaga Hviezdoslava. Áno. Ako to vzniklo? Každý z mojich nápadov vznikol pri nejakom, ja to nazvem laicky teraz, hudobnom meditovaní. To znamená, že improvizácia. Kedy som si proste hral, hmkal, hľadal proste nejakú melódiu. Veľakrát mi aj niečo proste, že nápadlo, že som to započul, potom som si to ale musel zahrať, keďže som, vieš, akože plebs, že nemám absolútny sluch. Tak akože ja by som ťa vôbec takto nedegradovala. Ale musíme do toho dať trošku srandy. Však dajme, ale tak ale ak si ty plebs, tak za čo plebs potom? je to niekto iný. Tak potom si viac typov toho plebsu. Tak ty si ten vyšší plebs. My sme s Kamilou Plankton. Klavírny Plankton. Tak ja som žubrenka potom, alebo čo. No, ale premostím, že každý to má dosť individuálne, takže u mňa napríklad tá skladba Láska vznikla nejakým klavírnym motívom, kde som potom tú melódiu zapísal vlastne pre čelo. A v dnešnej dobe uľahčujú skladateľom naozaj tú prácu toho zapisovania tých nôt už proste technológie, ako sú proste zapisovacie programy. Ja napríklad osobne používam jeden, ktorý naozaj, keď to tam zapíšeš, tak ti to proste prehrá a si schopná tam zapisovať už reálnu artikuláciu pre tých interpretov, ktorí to dielo budú vlastne hrať. A si schopná už v dnešnej dobe si to aj predtým vypočuť, než ti to niekde zahrajú. Čo ale v histórii tak nebolo, lebo tí skladatelia, tí naozaj majstri, tí kumštári, najväčší orchestrátori, symfoníci, proste písali tak, že oni to museli mať 100% vypracované ešte predtým, než im to orchester zahra. Čo pre mňa je najväčšie majstrovstvo a obdiv. A dneska proste by som to ja asi nedokázal proste spraviť. A dokonca to občas ani nepočuli. A dokonca to občas ani nepočuli. Že Ty si to vieš predstaviť, že by si tak komponoval ako Beethoven? Že iba zapíšeš noty a... Ja som naražala na Beethovena, ktorý bol teda čas svojho života hluchý. Že, či si ty vieš hovorí sa, že nie úplne. Nie úplne, no. Ale on mal asi absolútny sluch tým pádom, nie? Určite bez áno. toho, ako by to, vieš... Tak pozri sa, to máš ako s čítaním, alebo ja neviem, aj ľudia v dobe, kedy sa stavali pyramídy, si dokázali poradiť matematicky. To znamená, že aj v tej dobe si myslím... My tu síce s Peťou prikyvujeme, ale... Ale vieš, proste každá tá doba ti... Tak, jak dneska sme schopní ovládať, ja neviem, auto alebo počítač úplne prirodzene a možno, že tí ľudia 300 rokov dozadu, keby to uvideli, nevedeli by nič, tak pre nich práve tá prirodzenosť, autenticita a tá genetika, ktorú oni vtedy mali schopnosť počas tých svojich štúdií sa to tak naučiť, že nepotrebovali tú technológiu. To len my si to stále nejakým spôsobom zjednodušujeme. Hej? Že my sme schopní proste tvoriť incredible, proste neskutočné veci. To je môj akože názor na toto. Dobre. Ale otázka bola, ako tá tvorba vzniká. Čiže formou nejakej improvizácie, nejakého nápadu, ktorý sa potom spracováva u mňa. To takto funguje. Chcela si ty niečo, Peťa? Chcela som. Tak poď ja teda. Stále chcem. No veď vidím, že si tu taká nenásytná. Ja som sa ťa chcela ešte opýtať na takú vec, že ty teda aktuálne študuješ na Akadémii umení v Banskej Štiavnici pod vedením Oskara Róžu. A mňa by zaujímalo, že aké to je študovať pod vedením takéhoto umelca, akože tohto formátu. Lebo však on je asi jeden z najlepších hudobníkov slovenských. Tak vieš nám povedať nejaké také pikajdy? No v prvom rade je to... Ale tak, aby ťa nevyhodili z tej školy iba to, čo môžeš. Áno, budem hovoriť iba to, čo môžem. Tak stačí, keď to subjektívne ty zhodnotíš. Pre mňa subjektívne mať možnosť študovať na škole alebo u pedagógov, profesorov, alebo nemusia to byť, že vyslovene, že však on není, ja som jeho možno neviem, prvý študent, vieš, v princípe. Ale to, aby si odovzdala nejaké to know-how, neznamená, že musíš ešte pred tým 10 rokov študovať. Čiže štúdium na takejto škole pod takýmto vedením je proste veľký druh, hlavne aj teda psychologické inšpirácie, lebo tak
muzika není len o tom, že tak poďme si teraz zahrať stupnicu C-dur so 4 krížikmi. Haha, pozdravujem muzikantov. To bol muzikantský vtip, to potom inokedy. Ale je to... Je to aj istý pocit... Áno. Je to aj istý pocit také zodpovednosti, že proste nemôžeš... Sice ja som už došiel raz na hodinu aj pripravený. No, nemal by človek sa stávať tomu tak, že lážo plážo. Naozaj, ako nemôžeš už volať výhovorky 3-krát po sebe. Nie, už nie som na zúške, vieš, to už proste to bolo a teraz už sa to... Už je to vážne. To máš ak s klientom, no nemôžem mu povedať, že deadline bol 26. a už je 31. A on, že kde je logo? A ja, že no však viete, však poslali ste síce zálohu, ale tak teda skúsme o týždeň. Ja musím povedať, že skvele si sa teraz zmocnil moderatorskej halapartne a premostil si k tej tvojej druhej časti, akože osobnosti, ano. Tej dizajnerskej. Lebo teda okrem toho, že sa venuješ hudbe a klavíru, si aj grafický dizajner. Áno. To už si trošku načrtol, že ako ti to prišlo do života, že si študoval teda na umeleckej škole. A čo máš napríklad tak najradšej na tomto? Tú flexibilitu, že to zamestnanie, alebo to remeslo, ktoré mám v rukách, mi umožňuje naozaj kdekoľvek na svete, kde mám internet, pracovať proste s notebookom na kolenách. Na záchode v lietadle, keď to lietadlo má Wi-Fi, na Manga Parbat v Himalájach. Čiže to ma na tom baví, tá flexibilita, možnosť proste tvoriť. A čomu sa najviac venuješ v tom grafickom dizajne? Najviac ma baví branding. V preklade pre poslucháčov je to tvorba vizuálnej identity. Loga a tak ďalej. Ja som chcela opäť doplniť, že pre poslucháčov skysúc, ale už som to branding doplnila. Branding není brandy, aj keď mám rád brandy. Ale pri tom brandingu máš nejaké také odvetvie nejaké obľúbené? Napríklad vieš si predstaviť, že by si robil, ja neviem, logo pre nejakú metalurgiu radšej, alebo pre poľnohospodársky priemysel? Fú, dobre, tak tuším, že som málo vody pil teraz, ale nie. Pouč ma prosím ťa, čo je metalurgia, či rulgia? Metalurgia, no metalurgický priemysel. Vieš ako? Čo to je? Ono ti to nie je úplne nevieš poradiť? Vieš čo, mne sa ti tak marí, že ono je to veda, ktorá sa zaoberá získavaním železa z rúd. Hej, z rudy. Áno. Z rúdy. Už takto ti poviem, už v tejto fázi, v ktorej sa ja nachádzam, že či by to boli pornohospodári alebo henty, čo ťažia, tak asi, že kto by viac zaplatil, keby to bola, že buď oni alebo oni. Ale to by asi bola taká výzva, nie? Lebo to nie je úplne že bežný klient. Áno, tak všetko je výzva. Čo sú takí typickí klienti? Vieš, že kebyže máš nejakú takú kategóriu. Milujem vinárov. Ja som to chcela presne povedať. Nemajú peniaze, ale majú radi kreatívu a vedia, čo je dobré. Vinári nemajú peniaze? No, ja som to chcela presne povedať, lebo... Pri konkurencii španielských vín v Lidli ani moc nie. Ale lebo kupujte slovenské vína. Lebo my sme sa zoznamili s Ivanom v štúdiu Nevkus. Áno. A ja ti poviem takú moju prvú spomienku. Alebo jednu z prvých, áno. A zároveň ti odhalím jedno veľké tajomstvo. Dráma bude teraz. No a tam vlastne sa Ivan venoval vinárom. Mal si tam takých vinárskych klientov. Ano. No a ja ti poviem, že ako si ja pamätám na také jedno z prvých stretnutí, že ja som sedela na gaučíku a bola, čo som si kopikovala a ty si sedel za klavírom a hral si Clocks od Coldplay. Áno, pamätám. A ja, Peťa do teba zamilovala? A ja som si to, počúvajte, ja som si to nahrávala tajne na mobil. Ty si to fakt tajne nahrávala na mobil? Ja ti to potom ukážem. Takže však tak. Ďakujem za reklamu. Aj video, však áno. Veď video som si robila, halo. To by sme mohli aj poslucháčom a pozeračom na Instagrame ukázať, ak tam nie je niečo tajné. No počkaj, to si najprv musím vypočuť magnetické ucho. Ty to pozrieš. To možno, že som len cvičil na klavíri, neviem, či som reálne hral, vieš? Ty si to tak skúšal. Áno, skúšal. Čiže vlastne bol to nácvik. Bol to nácvik. A vlastne tam som sa chcela dostať akože k tým vinárom, lebo teda ja viem, že ty si tam pracoval na nejakých takýchto brandingoch pre vinárov. Jak som spomenul, vinári sú geniálni ľudia, lebo tiež majú druh remesla a proste sú tu 1000 ročia, však odkedy sa pije víno. Vieme, že je strašne dávno. A dá sa tam proste vyhrať s tým obalovým dizajnom. Proste ten obalový dizajn je zase niečo, čo v tej kreativite nemá nejaké obmedzenia, alebo proste od výberu papieru cez proste technológiu, že či chceš emboss, deboss. To sú rôzne také tie technológie pri vlastne tvorbe nejakých etiket alebo kravíc alebo niečoho. Celkovo print. A dá sa tam vyhrať aj s typografiou, čiže typ písma napríklad, kompozícia, môže to byť. A zároveň to niečo, ku čomu si vieš vytvoriť nejaký proste psychologický vzťah. Lebo keď to víno je dobré a ten klient naozaj je taký, že v tom remesle je dobrý a number one, tak
angažuje sa do toho, že proste keby to bola tvoja firma, že proste chceš naozaj, aby ten obal bol pekný. Ináč akože tie vínové etikety sú veľakrát až priam umelecké diela niektoré. Aj o tej etikety veľmi záleží, že keď je taká zapamätateľná, tak ten človek automaticky vizuálne vie, že možno ani ja to mám veľakrát, takže ja neviem ani ako sa volá tá vec, ktorú mám rada, ale iba vidím ten obal, že absolútne ma, akože no nie, že absolútne, ale vieš, že ten obal, keď je taký výrazný, že mňa to priťahuje. Toto je jedna z vecí, ktorej sa vlastne dizajner musí ujať a proste pri tej jeho filozofickej tvorbe, čiže ešte predtým, než začne reálne niečo dizajnovať, si musí určiť, že čo to má byť, lebo keď si zoberieme napríklad logo, ako je Shellka, McDonald, ja neviem čo, Slovnaft a všetky tie známe, čo proste z 5 kilometrov ty vieš, čo to reálne je, tak áno, aj pri tvorbe dizajnu ty môžeš zvoliť takú taktiku, že tou kontroverziou a farebnosťou a toho, ako ten produkt vyzerá, dokážeš proste hneď vzbudiť emóciu. Inak, ale ja som si všimla v tom tvojom dizajnerskom štýle, že je taký elegantný. Môže byť, rád mám minimalizmus. Áno, a mne sa to tak celkom snúbi s tým klavírom. Vieš, tak, že taký ten... Tak klavír je jeden z najviac elegantnejších proste nástrojov. To je proste sexy nástroj, extrémny proste. Takže to... Je. Nechcem sa teda nejako... Že dojdeš do baru a hovoríš čau, zahrám ti na klavíri. To nehovorím, lebo on hovorí iné, čo povedal na začiatku. Väčšinou neviem hrať populárne. Inak, a to je ďalšia téma, že keď niekto je klavirista, teraz dojde niekde a že však zahraj tamto, ja som proste tým, že som klasický klavirista, alebo že mám viac menej naštudovanú nejakú klasickú hudbu, tak som obmedzený tým, že potom tí ľudia sú zo mňa sklamaní, že však ty čo potom robíš, keď nevieš zahrať, neviem, Coldplay, alebo neviem čo. Ale proste... Coldplay vieš zahrať, ja vám to jednu dokážem. Jednu skladbu, áno, ktorú si aj tak nepamätám už. Ale to je jedno. Ale toto som sa povedať, že proste, keď je niekto nejaký klasický muzikant, alebo niečo, tak v tomto má veľký problém, že kdekoľvek v spoločnosti príde, tak sa od neho očakáva, že proste zahrá všetko. Všetci čakajú, že zahráš Elán. Zahrám Elán. A ty zahráš a ja proste tam dám Rachmaninová Preludium cizmou. Za 10-15 rokov napríklad by si chcel byť skôr známy dizajner alebo skôr známy klavirista? Alebo všetko? Alebo nič? Kde sa vidíš o 15 rokov? Tak ja by som chcel tieto dve odvetvia spájať, čo vôbec teda nie je jednoduché. Ale viem si napríklad predstaviť, že keby som bol teda úspešne zotrval v tej tvorbe, tak by som s nejakou svojou tvorbou spravil nejaký proste koncert, alebo neviem, ako to nazvať. Kde by som spravil nejakú vizuálnu show s nejakými animáciami alebo dizajnom. V tomto je výhoda, lebo by som si vedel nadizajnovať napríklad svoje vydanie nôt, svoje CDčko napríklad úplne v pohode. Že proste, v tomto je proste super prienik toho dizajnu tej hudby, že pokiaľ chceš byť exponovaná osoba v zmysle, že tú hudbu chceš aj prezentovať niekde smerom k verejnosti, tak dokážeš si veľa tých marketingovo-dizajnerských vecí poriešiť sama. To je super, ináč vymyslieť presne nejaké také spojenie, ktoré možno ešte nie je. Ty si niečo podobné ale robil. Len teda si to robil, ty si hral na klavíri a sprevádzal si vlastne jedného umelca, ktorý tvoril, neviem, či to bolo live, alebo bolo to live, ja som nemal absolútne nacvičenú ani notu. Akože dneska, keby som to pustil nejakému akadémikovi, tak možno, že ma s tým pošle do prdele, akože je mi to jedno. Ja mám rada autentické umenie a všetci klasici vedeli improvizovať. Proste je to niečo, čo by mal solidný muzikant vedieť sa vyjadriť na nejakú atmosféru. To nemusí to byť teraz hudba v zmysle, že pesnička s nejakou formou. Akože tá forma nie je podstatná. Pokiaľ tá improvizácia je improvizáciou a je to ambientná napríklad hudba, že to má byť skôr na tú emóciu, na nejakú temnotu alebo neviem na čo, tak to nemusí sa držať nejakých konkrétnych teoretických pravidel. A to si s akým umelcom? Roman Kadlec, môj veľmi dobrý kamarát, maliar, umelec, ktorý sa dokázal takto slobodne vyjadriť na plátno. A inšpiráciou pri tomto našom počine umeleckom bol projekt Hrana, kde teda aj Oskar Róža participuje ako aranžér, basgitarista, dirigent a autor tiež toho projektu hudby Mareka Brezovského, inak tento rok je 50. výročie. Už si zbalil babu na to, že si klavirista? Lebo zase povedzme si tu, Mám Kamila. dve odpovede, áno aj nie. Máme si vybrať, či? Ako to Lebo funguje? ono ti to je taká vec, akože tí muzikanti, jasné, že sa to ženám páči,
Nie, keď niekto... Ty by si sa dala na to Jasné. Akože, ak je tu niekto adept, tak no. Ja som chcela len povedať, že proste všetci dobre vieme, aké to je vidieť na pódiu muzikantov. Akože chodíme tam aj kvôli hudbe, ale nie len. Áno. Takže proste je to tak. Je to tak, akože každý známy úspešný frontman nejakej kapely proste musí byť nejakým spôsobom charizmatický. Takže však proste tá charizma je niečo, čo nás tak akože A keď si povedal, že oslovuje. áno aj nie, čiže raz sa ti to podarilo a raz nie? Alebo mňa zaujíma skôr to nie. Mňa zase to áno. My sme také protiklady. Také protiklady, áno. Protiklady. Jak by som odpovedal? No, že áno aj nie, no tak áno, ale že... to tú istú, alebo sa bavíme o dvoch rôznych? Tak ja neviem odpovedať z toho hľadiska, že neviem, že či reálne sa to cez tú hudbu, že kvôli tej charizme nejakej muzikánskej stalo, alebo nie. Aha. Ale to, že či tá osoba vedela, že som hudobník, že či som hudobník, vedela predtým, než sa niečo dialo, takže odpoviem, že skôr áno. Skôr áno, to berem. Aké je tvoje guilty pleasure? Ale také, za ktoré sa hanbíš, podotýkam. To musím vždy doplniť. Také, ktoré nepovieš Oscarovi Rožovi, keď prídeš na hodinu. Ako žiadny toto by nemal Oscar počuť. Toto by nemal Oscar počuť. My to vypípame vo Oscarovom telefóne. Súvisí to s takým druhom možno, že prokrastinácie. Ja som mal inak dlho problém, že som robil z domu. Akože toto, a tam proste nevieš si spraviť režim. Ja mám toto isté. A niekedy miesto toho, aby som kurník proste cvičil a ja neviem, tvoril, tak proste prepadnem nejakému pseudostavu, ktorý ma ovládne, jak nejaké monštrum, jak nejaký alien. Normálne to ma chytí pod krk a ja proste som není schopný si... No ale už preto robím kroky, ktoré ma donútia a musím si to proste v hlave tak nastaviť. No ale ty to robíš rád toto? Lebo guilty pleasure má byť niečo, čo máš akože rád, vieš, alebo že niečo rád robíš. Ale je to také, že sa... Rád si kúknem seriál, ja neviem, na nejakú tému alebo nejaký politický rozhovor o 12. a... Chápem. Čiže robíš akože blbosti počas dňa. Snažím sa proste všetky deadliny dodržiavať, ale potom veľakrát sa stane to, že nie, že to nesplním, ale splním to na tú poslednú chvíľu a už potom som taký, že celý spocený, dopocený, skornatelý, normálne cítim vnútro, jak mi celé, jak silen blok v motore, keď máš odtrhnutý. Peťa sa tu trási na stoličke, dúfam, že nespadneš. My sme mali totižto jednu celú epizódu o prokrastinácii. Keď budeš mať časy, môžeš vypočuť. Dajte part 2 som. No dáme, lebo akože ja som ty v tom podcaste, Kamila nás vôbec nechápe. A Peťa je ambasádor prokrastinácie. Ja som ambasádorka. A teraz si je úplne ako... Ak si ju nezískal tým klavírom, tak teraz už úplne je tvoja na 100%. Jednoducho, akože ja ti úplne rozumiem. Ja preto nemôžem robiť z domu, ani nerobím. Ja by som... A počkaj, a kam chodíš robiť, mi povedz? Lebo tam, kde ja stretávam, to je to pracovanie. Áno, Kamila, to, čo ty vidíš svojimi očami dvomi, to je moja práca. A väčšinou ja robím, až keď všetci odtiaľ odídete. No. Lebo ma rozptylujete. Tak to sú nástrahy zdieľaného coworkingu. Čierne alebo biele klávesy? Nečakal som túto otázku. Oni medzi sebou veľmi úzko súvisia, ale čo sa týka... Môžeš si vybrať iba jedný. Bielých je viac, takže volím biele. Biela je pozitívna farba. Sonata cizmol alebo byť na mol? Ja by som dal, že... Aj. Ja by som dal, že aj. Záleží od toho, že či máš reálne Ak je to performance, tak sonata cizmol bez mol. Akože byť na mol bez toho. A po koncerte už len mol. A potom už len na mol. Robíte pivo šťastným? Áno, veľakrát. Mám rád pivo. Mozartové gule alebo Beethovenov sluch? Tak Mozartové gule sú už asi ako také dve zeschlé slivky. Neviem, či je pohřbený v nejakom spoločnom hrobe, tuším, vtedy sa to tak robilo, ale tak Beethovenov sluch je uchopiteľnejší než tie Mozartové gulky. Ale môžeš aj tie gulky marcipánové uchopiť. Ak by si veľmi chcel. Ja počkaj, to bolo takto orientované. Veľa týchto otázok je takých, že nechávame to na teba. Ja milujem dvojzmyselné otázky, ale som rada, že ty si tento zmysel poňal. Dobre. Dobre. Akože myslel som si, že tá odpoveď na také tú sladkosť, tak by to bola taká tuctová. My sme samozrejme mysleli tú sladkosť, lebo nie sme si sudc. Ale použijeme túto odpoveď, to je samozrejme. Orgán alebo orgán? Na orgáne som hral raz v živote, čiže orgán. Nebudem sa pýtať, ktorý. Turecká káva alebo turecký pochod? Turecký pochod. Kľúč k úspechu alebo huslový kľúč? Huslový kľúč, definitívne. Aj spolu s kľúčom k úspechu. Huslový kľúč k úspechu. Áno, to...
To by bolo to, čo ti želáme. Nápad. To ti želáme. Nápad. To si zapíš a Huslový kľúč k úspechu. Potom to prirátame na tú faktúru za copywriting. Chcel by si radšej zahrať s Berlínskou filharmóniou nejaký klavírny koncert alebo radšej sprevádzať na klavíri nejakého popového speváka? Akože tým, že som viac menej skôr na tú klasickú, tak asi by som ocenil tú Berlínsku filharmóniu. Aj keď jedno je tak málo pravdepodobné ako to druhé, takže asi takto to uzavriem. Počúvaj, za 15 rokov, keď budeš hrať v Berlíne, tak si tam tento rozhovor spomenieš a... Ak to bude pravda, tak si dáme ďalší diel a my si ho dáme aj bez toho. Prenajmujem vám štúdiu na rok dopredu. Akože za odmenu. Konečne prvý reálny sponzor. Že ste mi to predpovedali. Tak, zarábaj, je to tu. Príde zarábaj, my ti predpovieme, čo by si len chcel. Každopádne, kamaráti, aj v tomto podcaste sme hrali našu obľúbenú hru a veríme, že aj vašu Skrč-frk skrz podcast. Wow, správne si to povedala. Tomu ver. Ale v minulom dieli ste mohli počuť slovíčka Suriken a som zabudla. A Peťa si nepamätá, čo mi dala. Mangalica. Mangalica, áno, Kamila žula Mangalicu. Ako takto na rovinu poviem, že kto neodhalil Mangalicu v minulom podcaste, tak nech už nikdy sa nezapája do tejto hry. Lebo očividnejšie to už byť nemohlo. Zapájajte sa, ja to práve naschvál robím tak očividne, aby vás to potešilo. Vôbec to nie je preto, že to neviem urobiť lepšie. Samozrejme, aj v tomto dieli teda sú tu 2 až 3 až 4 možno niekedy aj ako takto. Niekedy možno, že vám... Niekedy sa vám možno zdá, že my tú hru hráme celý podcast, ale verte mi, sú tam vždy len 2 slovíčka. Čiže kto odhalí 2 slovíčka z tejto epizódy, tak nám ich píšte na náš Instagram @huronky stromy o. No a my sa budeme na vás tešiť pri ďalšom dieli tohto krásneho podcastového seriálu. A týmto sa aj teda lúčime s naším hosťom, ktorému veľmi pekne ďakujeme za návštevu. Ja by som sa chcel tiež veľmi pekne poďakovať, zaželať vášmu podcastu taktiež brutálne čísla a dosahy a kopu zaujímavých hostí. Ďakujem, že som aj to čest, že som tu mohol byť. A ja by som bola veľmi rada, keby si sa s nami ešte rozlúčil tým, že zhodnotíš zvučku nášho podcastu ako muzikant a logo ako grafický dizajner. Pozor, prichádza to. To som mala natáčať, dokiaľ nemám mobil. To je dobré, to je geniálne za mňa. Ešte raz to povedz. A ešte si pozri to logo a môžeš dať teda takú... A kto vám robí logo? Však najprv ho zhodnoť. To logo je geniálne v tom, že proste keby to hľadám na telefóne, tak to spoznám z diaľky. Je to, že biely obál s nejakými proste, vyzerá tak piškvorková nejaká klávesnica tam. Ale je to veľmi dobré. Za mňa je to, že super logo, ktoré je spozorovateľné a zároveň tie deformácie toho očka mi vlastne pripomínajú v pozitívnom slova zmysle tie rôzne deformácie tých tém, ktorých sa tu vlastne prelíname z jednej do druhej a je to proste, je tam symbolizmus, páči sa mi to. Ty si v tom našiel ďaleko viac, ako sme do toho my zašmodrchali, ale ďakujeme za toto krásne hodnotenie. Myslím si, že lepšie sme to ukončiť dnes ani nemohli a tešíme sa na vás pri najbližšej epizóde vášho obľúbeného podcastu Huronky! Čaute! Ahoj!